noc sa ešte ani zďaleka neskončila. Naturáčikovia v kostýmoch, paradajky a kukuričky totiž aj po Veľkej noci putujú Slovenskom, navštevujú škôlky, ktoré sa zapojili do súťaže o originálnu materskú školu, ktorú vyhlásila značka Vitana Natur. Deti škôlku krásne vyzdobia, naučia sa recept na zeleninovú polievku a samozrejme musia ovládať aj pesničku Varím polievočku. Veľký hit. A dnes nám ju zaspieval malý Miško zo škôlky na Hrabovskej ceste z Ružomberka. Mrkva, hrášok, zeleninka, po nej sa nám dobre spinka. Ňam, ňam, polievočka, chutná je a fajn. No a chceli sme teda vedieť, či aj vie malý Miško, ako sa taká zeleninová polievka varí? Zatiaľ nie, ale maminke pomáham vždycky z kuchyni. Napríklad zemiakovým šalátom, ten je môj obľúbený. Tak dobrú chuť. Inak návšteva naturáčikov prebiehala v Ružomberku v najlepšom poriadku, ale paradajka sa nám predsa len priznala s istými obavami. Počujem, milé rádio, to vyzerá tak, že my už za chvíľku musíme z kukuricou odtiaľ odísť, lebo tak ľúbia zeleninu, že nás vedia asi. Ale našťastie, vieš, milé rádio, aj kukurica a ja sme také veľké, že sa nezmestíme do brucha, tak my sa na to spolieha, že si oni tu uvaria polievku z tej inej zeleniny, ale jedia všetku zeleninu a hlavne všetku poznajú. To je dobre. Ak ste teda zvedaví na to, ako to počas návštevy škôlky v Ružomberku vyzeralo a či to paradajka s kukuričkou napokon prežili, video si môžete spolu s ostatnými pozrieť na Facebooku na stránke Chutne a Natur. Tu nájdete aj príčinok naturáčikové dobrodružstva, kde nájdete archivované videá z navštívených škôloch. Postupne sa tam pridávajú ďalšie a ďalšie a potom môžete hlasovať za to najoriginálnejšie video. Školka, ktorá bude mať najviac hlasov, získá profesionálnu detskú kuchynku. Spolu sa doteraz do súťaže zapojilo viac ako 1300 škôlok celého Slovenska. A tak smutné nemusia byť tie škôlky, ktoré naturáčikovia navštíviť nestihnú, pretože tieto škôlky môžete poslať svoje súťažné video mailom na adresu naturáčik@naturáčik.sk. O víťazných škôlkach potom rozhodne porota 16. mája aj spolu s našim moderátorom Alexom Štefucom. Viac informácií o celom projekte sa dozviete na webe. Ako vždy, kliknite si na stránku www.vitana.sk. Počuli ste o naturáčikových dobrodružstvách? Spoznávajte zeleninku s vašim škôlkarom a hlasujte v súťaži za vašu škôlku na Facebooku Chutne a Natur. Naturáčikové dobrodružstva vám prináša Vitana Natur. Chuť plná prírody. Rádio Viva.